ako mal viesť v tomto žiade. Ten princ je odvážny? Má aj meč? Áno. On vie aj dievčat zabiť. Je najsilnejší? Áno. Takéto svaly má. Ukáž. Takéto. Tak ešte. Ja jem ze moja také je sukňa. Ja poď za mnou. Ja ti ukázam. Idem. A tu mám svoj domček. A tu mám postavenú väžu, vidíš? Tu mám postavenú väžu. Skvelé. To si sám postavil? Áno. To je aj niekto vozu. Vidíš, má aj dvere. Perfektno. Super. Ja viem, že toto je žaketa. A má tam kozmonautov? Vnútri? Nie, ona ide bez kozmonauta. Sama? Áno, A ako vie, kam má letieť? do vesmíru. Ale ako vie, že kam má ísť? Letí na mesiac? Alebo letí kam? Na mesiac. To je mesiacová žaketa. Mesiacová. No teda. To je napísané mesiacová žaketa. A keramické nože tam nepíše? Nie, lebo nevezie nože, vidíš? Nenosia nože? Nevidíš?